Vlastně bych poprosil odpověď na tuto otázku, že co plánujete urobiť, akože nájdete možnosti boj proti korupcii. Jasné, keďže my teda za náš klub považujeme korupciu za naozaj obrovský problém tohto štátu. To je naozaj neskutočne veľký problém, to sa nemá ani odpovedať slovami. Už na túto schôdzu zhruba o 2 týždne pôjde zákon o ochrane bojovníkov proti korupcii. Inými slovami znamená, že chceme podporovať ľudí, ktorí nahlasujú korupciu. A chceme ich motivovať k tomu, aby sa nebali povedať, čo sa deje na štátnych úradoch, čo sa deje u svojho zamestnávateľa. Chceme ich podporovať, ochraňovať, odmeňovať. Chceme im dať takéto nejaké zázemie a týmto by sme mali pomôcť tú korupciu zmenšiť na čo najmenšiu mieru. Takže minimálne toto. Držme si palce, nech nám to vláda sa nám podporí. Ďakujem. Samáčka. Ďakujem.